Dobrý deň priatelia, vítajte pri ďalšom seriáli o kresťanskom vodcovstve. A dnes budeme hovoriť o zákonoch zmeny. Je to veľmi dôležité, lebo zmeny ako ľudia nemáme radi a robíme len vtedy, keď musíme. Avšak je to veľmi dôležité pre kresťanov aj pre každého vlastne. Takže budeme dnes rozoberať, aké sú podmienky, aby človek urobil zmenu a môžeme to využiť buď v práci, v evangelizácii alebo v zbore. Takže urobíme nejakú stredovú os a tu sa nachádza človek v bode A. Toto je človek v bode A chceme ho dostať do bodu B. Áno, tu je človek A Ačka ho chceme dostať do bodu B. Nie je to však jednoduché, pretože tento prechod splňa, alebo musí splňať vládne tam určité zákony. Vydržte, bude to veľmi zaujímavé, takže prečo je? Predstavte si, že človek je v bode A, to znamená je v nejakej práci a stojí pred rozhodnutím zmeniť prácu, áno. Ísť do inej firmy, možno do iného mesta, medzi iných a cudzích ľudí a zmeniť prácu. Čo sa stane, ak ho nejaká firma začne agitovať? Prejdi k nám a povie, toto sú naše výhody, plat, budete mať vyšší plat, bude lepšia práca, čiže ľahšia. Áno, bude digitovať, možno budete mať flexibilnejší čas, budete mať pružnú pracovnú dobu, takže doba. Alebo možno budete mať bližšie do práce, alebo už akokoľvek. Čo myslíte? Človek, keď sa mu ponúknú takéto výhody, malé plusy, áno, čiže toto všetko, ja to dám inej farby, toto sú všetko plus. Myslíte, že spraví rozhodnutie a pôjde do novej práce? Odpoveď je jednoduchá. Veľmi málo alebo veľmi nízke percento tak spraví. Pretože nech tu dajú nový zamestnávateľ, nech ponúkne akékoľvek veľké výhody, človek sa bojí výjsť zo svojej komfortnej zóny. Pretože toto je jeho komfortná zóna. Tu je zvyknutý, tu to pozná. Tu to má akože isté, ale tu sú iba sľuby. A nevie, mám ísť, nemám ísť, bude veľmi váhať. Preto, ako keď chápeme zákony zmeny a chceme človeka dostať z bodu A do bodu B, potrebujeme spraviť ešte jeden dôležitý krok a tým krokom sú negatíva. Človek s novou prácou, ktorú presunie sa do novej práce len vtedy, keď poháda sa so šéfom, čiže hádka. Nejak si nerozumejú, nejak majú iné pohľady na prácu, iná vízia, iná ďalej hádka. Alebo zoberie si úver a potrebuje vyšší plat, takže plat, áno, alebo úver. Alebo sa presťahuje z mesta do mesta, vtedy už nemá čo rozmýšľať a musí zobrať nejakú novú prácu. Alebo že je to ďaleko, dochádzka, áno. Dochádzka. Čiže až vtedy a len vtedy človek urobí konverziu a prejde do novej práce. Takže zákony zmeny sú také, že na to, aby človek urobil nejakú zmenu, potrebuje mať tu nejaké výhody, ale iba samé výhody nie sú dostatočným motívom a impulzom k tomu, aby človek urobil zmenu a vyšiel zo svojej komfortnej práce. Musí sa stať ešte jedna dôležitá vec, a to je, že v pozícii, kde je, musia prísť nejaké mínusy, čiže negatíva, čiže hádka,
nízky plát, lebo si zobral úver na dom, na byt, na požičku, na toto jedno, hej, dochádzka, ďaleko to má, alebo tu dávajú výpoveď, neistá budúcnosť a tak ďalej, áno. Čiže zákony zmeny hovoria jasne. Ak chcete zmeniť človeka, aby niečo začal robiť, čo doteraz nerobil, alebo urobil nejaký rozhodujúci čin, skutok, musia byť splnené dve dôležité predpoklady. Poprvé, výhody na strane, kde bude, a plus nevýhody tam, kde je. Na tej strane, kde už je. Čo to znamená? Znamená to napríklad v evangelizácii. Áno, predstavte si podobný príklad. Tu je človek zo sveta, človek A, a tu je B, robí sa nejaká evangelizácia. Áno. Vy urobíte plagát na evangelizácii. Hudba. Dobrá nádej, alebo dobré slovo. Takže príhovor. Niektorí sľubujú modlitby za uzdravenie, takže uzdravenie. Čokoľvek, ak robíte takú evangelizáciu, tak sami viete, že ak by ste celé mesto alebo svoju dedinku oblepili plagátmi, takže len minimum ľudí sa príde pozrieť na evangelizáciu. Ak ešte dáte tu na plagát fotku toho rečníka, ten rečník je známy iba vám, ale človeku zo sveta nie je známy. On nevníma to ako magnet, aby ho nejak priťahoval. Ak napíšete tu na plagát veľká evangelizácia, on nepozná slovo evangelizácia, nevie, čo je to. Čo to je evangelizácia? To je čudné. Čiže pri takej reklame, respektíve pri tom neboli splnené zákonitosti zmeny, lebo ste nepovedali človeku, že stav, v ktorom je teraz, je neznesiteľný a že sa niečo musí zmeniť. Áno? Čiže ľudia neprídu, pretože v jeho očiach je prázdny plagát, prečo by mal prísť, respektíve prečo, ak nič neurobí, sa nejaká zmena nestane. Hej, čiže to je dôležité porozumieť tomu, že možno na ten plagát by ste mali mu povedať aj prečo nemal by ostať, alebo prečo by nemal spraviť to, čo robí, alebo čo plánuje. Zvyčajne nedojde k prieniku cez komfortnú zónu a nepríde proste na ňa. A nielen na evangelizáciu, na nejakú vašu akciu. To sa týka teraz treba na tej cirkevnej pôde a teraz posledná ukážka je, že napríklad o spoločenstve. Spoločenstvo sa nachádza v bode A a vy ako vodca chcete, aby urobilo niečo a prešlo do bodu B. Príklad, áno. Schádzate sa v obývačke ako skupinka. A vy ako vodca cítite, že by ste mali sa schádzať na nejakom verejnom mieste. A teraz vysvetlite tým papučovým kresťanom v úvodzovkách, že to tam bude lepšie. A že tam máte ísť ako spoločenstvo. Alebo ste ako spoločenstvo sa schádzate napríklad na okraji mesta, kde je ťažko prístupné ľuďom, kde by to nevedeli nájsť. A teraz vysvetlite spoločenstvu, aby prekonalo svoju komfortnú zónu, v ktorej sa cíti bezpečne, zabehano, pohodlne a tak ďalej. A vyšlo niekde do stredu mesta, alebo tam, kde sú ľudia, k nákupnému centru, nejakým priestorom, a aby ste sa tam treba každú nedeľu schádzali. Čo robíte ako vodca? Budete určite, podľa mňa, začnete vysvetľovať, že iba výhody, áno. Výhody je, že to bude viac zviditeľniť. Viac viditeľnosť, ľahšie pozvanie. A tak ďalej, a tak ďalej. Pokiaľ budete spoločenstvu iba predkladať výhody,
oni veľmi narazíte na odpor a nedosiahnete to, aby s vami aspoň väčšina súhlasila. Vy potrebujete ako kresťanskí vodcovia urobiť tú druhú, naplniť ten druhý zákon, povedať neznesiteľnosť, prečo tu nemôžeme ostať. A musím povedať, že toto je oveľa dôležitejšie ako toto. Keď budete hovoriť ľuďom neznesiteľnosť, prečo tu nemôžu zostať, že sa nepáčite Božej vôli, hej, Pánovi teda, že žijete len život pre seba, že Pán Boh vás poslal, hej, ku každému stvoreniu, slúžiť evanjeliom a tak ďalej a tak ďalej. Keď budete viac kázať o tých neznesiteľnostiach, prečo tu nemôžete ostať, tak ľudia sami možno zatúžia, nemožno, ale určite viac budú otvorení a dojde ku konverzii, prekročia svoju komfortnú zónu a vypravia sa na nové miesto. Prečo myslíte napríklad, že bolo vymyslené peklo? Samozrejme, že nebolo peklo vymyslené, to nie je vymysel, to je realita. Ale vidíte, že Biblia hovorí napríklad o nebi a o pekle, áno? Keď budete ľuďom hovoriť len o tom, ako je v nebi dobré a aké tam fantastické môže byť a budete vymýšľať, tak povie, ani vám toľko celkom tomu neverím. Lebo naplňujete iba plusy. Ale keď poviete, aký je hrozný život bez Ježiša, čiže akože jednou nohou čiastočne v pekle, iba takto obrazne, potom viac urobíte zmenu pri človeku, lebo človek bude vidieť dobre aj zle, bude vidieť rozdiel. Preto vidíte, že napríklad v dneskajšej dobe sa málo káže o zlom, o pekle, o treste, o súde, lebo každý káže len o výhodách, ale tie výhody samozrejme nestačia na to, aby človek z bodu A sa dostal do bodu B pri evangelizácii. Nie. Čiže zákony zmeny sú jasné a ten dnešný princíp je jasný. Musíte mať kázeň o výhodách aj nevýhodách a hlavne nevýhodách. A keď budete kázať hlavne, prečo napríklad nemôžu ľudia zostať alebo spoločenstvo tam, kde ste, alebo robiť to, čo ste robili 20 rokov, a budete len o tom hovoriť, prečo je to zlé, neznesiteľné, tak je možné, že dosiahnete zmenu, po ktorej ako kresťanskí vodcovia túžite. A verím, že je motivovaná Pánom, lebo Pán Boh chce, aby sme sa hýbali. On chce ako Izrael, aby sme putovali a nesedeli na jednom mieste a lamentovali, čo všetko je zlé. Zákon vodcovstva je jasný. Vám ďakujem za pozornosť. Zdraví vás Gabriel. Gajdoš, ak budete lajkovať toto video alebo zdieľať, pošlite priateľom, je to podľa mňa zaujímavé, lebo tieto zákony zmeny platia aj pri mne samotnom, pri nás všetkých a nielen v duchovnej oblasti, ale aj v podstate akýkoľvek inej oblasti. Takže zaimplementujte tieto myšlienky do svojho uvažovania, do svojho programu a skúste ich využiť v prospech Božieho kráľovstva. Majte sa dobre a dovidenia.